za túto lásku od veku prvý desiatok ruženca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosrdná Pán s Tebou, Ty si Pána požehnaná, si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Mária, Matka Božia, roď nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Ty si Pána požehnaná, si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, roď nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Ty si Pána požehnaná, si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, roď nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Ty si Pána požehnaná, si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, roď nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Ty si Pána požehnaná, si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, roď nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Ty si Pána požehnaná, si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, roď nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Ty si Pána požehnaná, si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, roď nás hriešnych, teraz